už bol na špičke, tak asi potrebuje ísť niekde do inej sféry trošku zarealizovať. Ja si myslím, že Mira máme všetci veľmi radi na Slovensku. Povedzte mi, že či si myslíte, že by dokázal takéto človek viesť do krajiny? Má skúsenosti zo zahraničia. Ja si myslím, že Slovensko potrebuje aj ľudí, ktorí sa trošku odpúkali v iných demokraciách. Takže si myslím, že určite by bol nejaký prínos by si doviezdný. Vy by ste ho podporili, keby šiel do toho? Myslím si, že áno. Ja som si ho podporila, ale